Chvála Kristu a Panně Marii. V druhé části přednášky vizionáře Valentina Kováče na téma Neviditelný satanův chrám uslyšíme o chrámu pýchy. Aké tie neviditeľné satanové chrámy sú, hej? Oni sú všade v podstate. My ich nevidíme, hej? Ale hlavne na každý hriech je takýto chrám postavený, hej? Kde nás to láka. Hej? A preto začnem ako s tým, preto by som povedal, aby som nehovoril tak obšírne o tých všetkých hriechoch, sústredím sa na tie hlavné hriechy, ako tých 7 hlavných hriechov. Hej. Prvý taký najvážnejší, a na ktorý sa najviac sústreďuje Satan, to je pýcha. Chrám pýchy, to je veľmi akože pre ňo dôležitý. To, že ako pýcha ako taká, to je kráľovna všetkých hriechov, o ktorých sa v podstate odvádzajú, väčšina hriechov ide od nich. Hej. A tu si možno čo poviete, no tak to mňa sa netýka, lebo nás sa to netýka, hej, že to nie je to, my pyšní nie sme, my sme pokorní a tak. Ale to týka sa to každého. Pretože vstúpiť, takto ja hovorím, tej všednosti, ja hovorím, že človek si ani nevšimne, ako sa do toho chrámu dostane. Hej? Pretože začína to treba už od ranej mladosti. Malé deti. Máte v rodine malé deti a teraz pozrime sa na to. Nie každé je nadané rovnako, nie každé by som povedal, je dobre, hej, niekto viacej zlosti, niekto menej. A tu rodičia už teda, ako si povedia, no tak s tým máme najmenej problémy a tak. Je to nejaký miláčik, je to všetkom rozumie, je to taký rozumný a ten druhý to len nám robí zlosť a tak ďalej. Začnú akože rozlišovať medzi tým, hej. No a čo sa stáva, hej? Ten, čo si ho obľúbia, ten miláčik, v ňom začne teraz pomaličky, ale tá pýcha, hej. Mňa majú rodičia radšej, mňa mamka má radšej, mňa tatko má radšej a ten druhý, ako viete, to je tá zákerná taktika. A v tom druhom sa hneď hromadí ďalší hriech, možno aj ten veľký, hej, ako závisť, alebo ten hnev v ňom skypuje, hej, čím viacej, hej, pretože on závidí tomu svojmu bratovi alebo tej sestre, že jeho majú radšej a tak ďalej a tom to nie. A to už je taká zákerná taktika, hej, no, diabla. A toto ide ďalej s tými deťmi, hej, a potom sa to s nimi prenáša aj do tej dospelosti a tak poznačí to aj ich psychický stav ďalej, ako to potom sa to prejavuje aj v tomto, hej, aj v tých medziľudských vzťahov, aj vzťahov medzi súrodencami, že potom sa neznášajú, nevedia si odpustiť a takto, hej, že toto je taká zákernosť. To sa stáva už od malička, hej. No teraz napríklad mladí ľudia, hej, si povedia, no čo, tak taký študent, hej, ako hej, sú nadanejší, nie sú nadaní, hej. Tí nadaní už pozerajú, no tak my všetko chápeme, všetko vieme a tak ďalej a už z nich rastie tá pýcha, lebo už pozerajú na to, že majú naviac nad tými svojimi inými, tými, jak sa povie, s tými spolubratmi, akože sme niečo lepší, hej, tak už na nich pozerajú zhora, lebo je to tak, nebadane sa to priblíži a už je to tam, hej, že už sú pyšní na to, že sú lepší ako tí druhí a už to v nich vzrastá, hej. No a napríklad ďalší mladí, trebárs už keď vstupujú do manželstva, tak, hej. Tam tá pýcha je tá zákerná v tom, že v takomto nadanom človeku potom zrastne, ako tá pýcha sa prerastie v nejaký egoizmus, hej, a
egoizmus a pokiaľ to dorastne až do takého totálneho egoizmu alebo do vrcholného egoizmu, tak už to je veľmi zlé, pretože žiť s takým človekom, to je žiť s veľkým egoistom, teda v spoločném manželstve, tak to je veľmi ťažké. Strašne ťažké, hej. Pretože ten človek už vlastne nemá žiadne empatie, všetko musí byť podľa neho a pokiaľ to nie je, pokiaľ sa všetko nepodriadi jeho, tak má zúry, hej, ako potom sú nezhody, musí byť všetko tak, ako si on to nalinkuje. No a ďalší problém je v tom, že pokiaľ sa mu darí, tak je to všetko v poriadku, hej. Darí sa mu, ide to tak, ako on to chce, je to v poriadku, ale až nastanú problémy, prestane sa dariť, alebo príde nejaká choroba, niečo také, tak ten človek vlastne začne mať rôzne problémy, pretože naraz sa mu zrúti svet a nevie sa z toho dostať. Toľko ľudí má s tým potom problémy, že vôbec ako nevedia to prijať ani. Hej? Nevedia sa s tým zmieriť. Psychicky trpia, padajú do depresí, padajú do toho a nakoniec ich to až celkom zabíja. Hej? A to je ako ten druhotný jav, hej? Kde to až človeka dovedie, pokiaľ sa týmto smerom zostane. To je to, čo bolo ukázané v tom chráme. Hej? Že buď to tam zostaneš a úplne ťa tá prázdnota zničí, hej, dostane ťa do tej depresie, alebo sa bude snažiť odtiaľ ujsť a už to také jednoduché není. Bez tých zranení, bez tých psychických zranení, aj fyzických, ako hej, to už sa celé nedostane. Človek na to môže dokonca aj zomrieť z toho titulu, že to nevie prijať a vlastne už niekedy, ako by som povedal, že rieši svoj problém aj tým, že spácha napríklad samovraždu, lebo už je to beznádejná situácia pre neho a tak. Pokiaľ skutočne tam je potrebná tá Božia pomoc, pokiaľ sa neuprie o tú Božiu pomoc, tak má s tým problém. A s tou pýchou majú problémy všetci, nevynímajúc ani zvlášť je to zvlášť nadaných ľudí, ako čo je umelcov alebo nejakých vedcov a tak ďalej, pretože to ich veľmi chytí do toho. Sú niečo, všetko sa im darí, ako majú veľa peňazí, môžu striedať partnerov, koľko len sú a tak ďalej. A koľkokrát sa dozvieme, že nejaký úspešný človek alebo úspešný umelec, hej, nakoniec spácha samovraždu a sa čudujeme, však všetko mal, čo len chcel a prečo sa to stalo. To je presne z tohto dôvodu, že padol do tej satanovej pasce. No. Ono sa to tá pýcha zrastá aj tak, že veriacich si povedia, no tak nás sa to akože možno netýka, že my si to dávame ako, že my si dávame na to pozor a tak, ale nie je to tak celkom, hej. Pretože tam tá taktika je veľmi akože prefíkaná, však to napríklad tým, že začne taký veriaci, hej, začne mať ako veľmi zbožný človek a tak ďalej, čo chodí do kostola, pozná sa s takým kňazom, pozná to, teraz začne, ja chodím každý deň do kostola, ten to chodí len tak a ten tak, to už je, a zrazu nám zrasne pýcha, zase si myslí, že je niečo viac, ako tí iní ľudia, hej, a pozrie sa zhora, ani nezbadá, začne v farnosti mať nejakú funkciu, slúžiť a tak ďalej a už to v ňom vzbudí a stráca sa s ním tá láska voči druhým, je už trošku taký povýšenecký ako tak a už je to. Už ho má,
už to má. Hej. Tam človek si musí dávať fakt skutočne na to pozor. A takisto aj, čo sa týka duchovných. Ono to začne byť, čo nám ten kňaz veľmi obľúbený, hej, čo má dobré kázne, vynikajúce kázne, všetko, ľudia ho majú radi a tak ďalej, hej. No a tak tiež sa musí držať ako pri tej zemi, hej, lebo aby v ňom nezrastla tá pýcha, že ja som úspešnejší ako môj spolubrat, alebo niečo také, že mňa majú radšej a máme tieto. To je všetko. Namiesto toho, aby prezentoval treba už Boha, hej, alebo Pána Ježiša, hej, tak už vlastne začína robiť také show a začne prezentovať seba. Hej, a to už je vlastne, to už aj tam je tá pýcha, ako začne to tam. Takže pred týmto hriechom nikto nie je imunný, ako hej, že tam si treba fakt dávať veľký pozor, aby človek nestúpil do toho chrámu, aby ho ten výťah tam nevyviedol hore, lebo potom je ťažké sa z toho dostať. Nehovoriac o tom, že to hromadí ďalšie hriechy, hej, lebo pyšný človek a egoistický človek už potom pácha ďalšie hriechy, pritom vo svojom okolí, hej, privádza ľudí do hriechov, pretože s takýmto človekom žiť a byť, to je problémové. Hej. Potom je to aj časté, spôsobuje to ako časté rozpady manželstva. Hej. No a pádom deti nešťastné, rodiny nešťastné a tak, že má to svoje druhotné ako negatíva, ktoré sú s tým spojené.